Toto video je pre ľudí, ktorí sa chcú naučiť robiť s kódom a používajú stále ChatGPT a chcú vedieť viac, chcú spraviť viac, chcú zarobiť viacej peňazí, chcú ušetriť viacej času, chcú nič nerobiť, možno niektorí. Čiže aby sme si pozreli, tak prvé okno, keď si otvoríme Claude, odporúčam všetkým si to zaplatiť. Kúp si aspoň tých, za 15 eur to teraz stojí ten subscription, aby si zistil čo a ako. Veľmi ti to zmení celý život a celkovo ako sa pozeráš na prácu a prácu hlavne s počítačom a AI-kom, že to už není len chatbot, reálne to dá čo robí. Máme tu nejaký chat, to je základné, to je jak WhatsApp, tak doteraz všetci, čo používali ChatGPT, tak je to isté. Používa to, vie to vytvárať rôzne maily, Excely a tak. K tým funkciám sa dostaneme, budú tu všetky funkcie, všetko, čo sa tu dá robiť. V kocke, zrýchlenie. Čiže tu píšem klasické veci, keď mám nejakú otázku, keď niečo prehľadávam, keď potrebujem rýchlo nejakú informáciu, používam chat. Tu máme Cowork. Rozdiel medzi chatom a Coworkom je, že Cowork pracuje rovno na tvojom súbore. Čiže ja si tu napríklad dám pridať working project, mám tu nejaké projekty, ktorými pracujem. Zoberiem si na mojej pracovnej ploche nejaký súbor a v tomto samotnom súbore viem potom pracovať. Claude sám pracuje v tom súbore, on si sám prepisuje veci. Musíš mu dať samozrejme povolenie, ale sám si to prepisuje. Keď budeme robiť v kóde, tak tam to bude hlavne vidieť. Čiže poďme ďalej. Je tu kód, túto už sa programuje, používa sa to na programovanie, jak to vyplýva z názvu. Sám to nepoužívam, lebo môžeš ešte urobiť jednu vec a to, že zapnúť si, tvoríš si takto terminál, som v termináli, napíšem tu Claude, on mi dá nejaké potvrdenie, že verím tomuto súboru a výborne som zase v súbore, kde už normálne pracujem, kde sa už viem napájať na jednotlivé súbory. Najväčšia výhoda je, že ja si týchto terminálov môžem spraviť niekoľko naraz. Ja som napojený len na jedno okno, čiže tu môžem mať 40 klódov a robiť 40 vecí. Ktokoľvek, kto je veľmi ambiciózny človek, kto veľmi rýchlo píše a čaká väčšinou a chce robiť veľa vecí naraz a vie multitaskovať, tak Claude v termináli je asi najlepšie, čo môže spraviť. Ďalšia vec, ktorú potrebujeme v tomto vedieť, medzi základnými pojmami, je API kľúč. Budeme sa k tomu veľmi veľa stretávať. API kľúč je v jednoduchosti, predstav si to ako dom a mám svoj kľúč, zasuniem ho tam, otvorím a som v dome. Akákoľvek aplikácia, čo má povolenie API, tak vieš sa na ňu napojiť a pracovať s ňou. Či už sú to tvoje napríklad generátory, rôzne obrázkové videogenerátory, dokonca fakturačné programy majú API kľúče, či už je to Fintoro alebo podobné. Je tam možnosť API kľúče. Čokoľvek má API kľúč, môže s tým pracovať. To je najdôležitejšie. Proste sú to kľúče. Dôležitá vec, tieto kľúče nikdy nezdieľaj. Keď budeš aj pracovať, neskôr to bude vidieť. Budeme pracovať vo Verceli alebo na iných stránkach. Treba tieto API kľúče chrániť svojim životom, lebo niekto ti ich ukradne ti 1000 eur. A toto nikto nehovorí, lebo to není cool, hovoriť, že ti niekto ukradne všetky tvoje súbory. Čiže treba si na to dávať pozor. API kľúč nikdy nezdieľaj, ani cez správy. Kto ti to môže ukradnúť, veľký pozor dávať. Veľmi dôležitá vec, tieto API kľúče stoja peniaze väčšinou. Nie vždy. Ako náhle je to nejaký generátor, napríklad fotiek, videí, tak tieto API kľúče stoja peniaze. Všetko to stojí. Dávať si pozor, či to je platené. Niektoré API kľúče, ako napríklad mail, nie sú ani platené, len ich zavoláš a dostaneš sa do domu, ale niektoré sú a môžeš spraviť nejakú fatálnu chybu, kedy stratíš stovky eur. Čiže dávať na to veľký pozor. Môže sa veľmi ľahko popáliť, treba nastaviť limity. Treba si s týmito vecami pohrať, čiže mať toto v hlave. Čiže nedávať API kľúče len tak, nedávať to hocikam a budeš safe. Čiže není to zase také zložité, ale proste nezdieľať a dávať pozor, či sú tie API kľúče platené. Ako začať? Keď robím nejaký základný shit, používam chat, keď sa niečo pýtam. Keď robím v nejakom súbore a nie som moc technicky zdatný, tak robím v Coworku. Keď som veľmi technicky zdatný, robím v termináli. Otvorím si terminál a dám si tam pekne Clauda. To je všetko. Takto ti to zatiaľ stačí vedieť, nepotrebuješ nič viac. Čiže Claude má aj skilly, môžeš ich použiť na čokoľvek, je to vlastne nejaký tvoj workflow, vieš si ich vytvoriť ze samotného Clauda, keď niečo zistíš, mu len povieš, vytvor mi skill, on si ho dá už do svojej databázy, alebo si ho vieš stiahnuť a ja to budem zdieľať. Veľa zadarmo skillov. Potom sú tu agenti a automatizácie. Agent vlastne tvorí, agenti napríklad upravuje tie súbory a pracuje, vieš mať viacej agentov naraz, vieš robiť rôzne automatizácie a zjednodušiť si tak život a hlavne zarobiť viacej peňazí, lebo ušetríš veľa času. Čiže poďme na konkrétne use cases, čiže čo s tým viem konkrétne robiť. Viem cez to robiť rôzne veľa vecí, možno si aj videl veľa vecí na Instagrame, na TikToku, to je jedno.
najdôležitejšie, ten hlavný základ je písanie obsahu, písanie scenárov, copywriting. Všetci títo ľudia skončili, ide automaticky robiť SEO. Claude, ak nevieš SEO, je Search Engine Optimization. Cez to vlastne, aby tvoja stránka bola vidieť niekde na internete, tak Claude ti to spraví. To isté aj Geo, čo je zase, aby ti to videlo jednotlivé AI-ka. Vie tvoriť akýkoľvek obsah, vie veď ako už z chatu, vieš napísať cez to bakalárku, vieš cez to napísať správy, dokument šéfovi, automatizovať, e-maily, všetko vieš cez to robiť. Akékoľvek písanie je v dnešnej dobe už veľmi irelevantné. Tu si treba ale povedať. Dávať veľký pozor, ak píšeme hlavne nejaké dokumenty, nedávať mu momentálne nejaké citlivé dáta, čo sa týka napríklad tvojho rodného čísla, rôznych osobných údajov. Nemôžeš to, ak máš nejaký biznis, nemôžeš to dať len tak do cloudu. Nemyslíme cloud ako cloud, ale cloud niekde preč. Pretože ak ti to zistí klient, sa môžeš na tom veľmi popáliť. Na to existujú lokálne AI, ale toto nebudeme preberať. Celkovo tvorba obsahu, marketing, písanie mailov a toto všetko. Ďalšie, čo môžeš cez to robiť, je Excel. Je to asi jediné AI momentálne, ktoré vie normálne pracovať s Excelom. Vie vytvárať bunky, vie pracovať, vie robiť lookupy, vie robiť komplexné veci. Čiže keď robíš Excel, treba použiť Claude. Ďalej, čo viem robiť, je samozrejme Word. Viem cez to generovať rôzne PDF-ka. Jedna z veľkých výhod, čo to vie, je prezentácia. Prezentácia nie je klasické, jak to robí chat, že otvorí starý PowerPoint a vyzerá text 2007, ale normálne otvorí PowerPoint a spraví ti normálnu prezentáciu. Dá si tam obrázky, dá si tam text, pekne graficky to nejak rozdelí. Bo aj tak prezentácie sú veľká strata vo väčšine času, čiže treba to automatizovať. Programovanie. Toto je asi jedna z najväčších výhod Claude. Vieš cez to programovať, vieš cez to urobiť celé aplikácie, vieš cez to urobiť celý web. Nepotrebuješ už žiadneho programátora na web, lebo web si spraví za 15 minút. A za 30 je už aj online s tvojou doménou zabezpečený a nemusíš takéto veci vôbec riešiť. Komplexné aplikácie. Sám nepotrebuješ na to programátora, nepotrebuješ vedieť ani nejak tie veci, lebo ty sa to počas toho jednak naučíš a druhá, keď niečo nevieš, on ti to vysvetlí. Treba sa nebať pýtať toho Clauda, čo treba robiť. Má taký ten mindset toho, že nebáť sa opýtať. Jedine do budúcna, ak to budeme riešiť konkrétne pri stránkach, ako urobiť dizajn, lebo dizajn sa robí ťažšie cez Claude, sú na to síce skilly, ale je tam možno trošku iný workflow, ktorý vieš použiť. Jedna úžasná vec, cez tie API kľúče, čo som hovoril, on vie pracovať s API kľúčami. Dôležitá vec, API kľúče, opakujem, nikdy nedávať ani do Clauda, to radšej automaticky s nimi pracuj, lebo on si ich, hlavne čo sa týka chatu, on si ich uloží, on to ide do cloudu a nechceš, aby náhodou niekde vygeneroval niekomu tvoj API kľúč. Čiže celkovo, jedna úžasná vec, čo môžeš s týmto Claudom robiť, je vytvárať botov, ktoré si ukážeme skrz Telegram, kde to je úplne najjednoduchšie a najlacnejšie si vytvoríš botov, vieš potom komunikovať na diaľku s Claudom, s rôznymi tvojimi programami, čo si spravíš, vieš urobiť cez to čokoľvek. Ono je to ťažké predstaviť si, že čokoľvek, ale ja keď mám videá, ktoré napríklad potrebujú titulky skontrolovať a nejaké rozlíšenia blbosti, tak ja si to dám cez Claude a spravím si kompletnú, si ho to napojím na Drive, kde sa to uploadne, automaticky skontroluje, dá mi to napríklad, ak používaš Notion, do tvojho Notionu ti to dá nejakú spätnú väzbu, vieš takto pracovať, vieš rýchlejšie mať väčšiu workflow, ak máš aj zamestnancov, vieš s nimi pracovať, vieš buildnúť celý systém, máš tam potom konektory. A teraz tá dôležitá vec, ktorú väčšina ľudí chce a potrebuje, je maily. Claude ti prečíta tvoje maily, vie ti na nich sám odpovedať, vie ti ich kategorizovať, vie ti ich sumarizovať, vie všetko s nimi. Tam ide iba na základe kontextu, lebo kontext je vlastne to, čo ťa delí nejakého obyčajného týpka, ktorý si to random vykliká a čuduje sa, že nemá žiaden výsledok. Ten výsledok záleží od teba. To LLM-ko, teda Claude, ti dá len tak dobrú odpoveď, ako ty mu dáš kontext, lebo ono to kontext nevie. To je najdôležitejšia vec. Keď robím niečo v Claudovi alebo hoci ako AI, potrebujem dať čo najviac kontextu. Lebo ja keď ti spravím vytvor obrázok a on nevie aký, a potom som nasraný, že vytvoril zlý obrázok, tak to je moja chyba, lebo neviem písať, lebo neviem dávať kontext. Čiže to je najdôležitejšia úloha pri tomto všetkom. Ja vedieť dávať kontext. Čiže tak, no. Čiže samozrejme vieš to napojiť na GitHub, všetky aplikácie, ak som povedal, čo majú API kľúč. Treba hľadať. Ak máš nejakú prácu, kde napríklad maily čítaš, vie ti to sumarizovať, ako už som povedal. Ďalší dôležitý veci, čo ti každý typek predáva, to sú agenti a automatizácie. Vieš si to automatizovať, všetko ide automatizovať, vieš si dať support bota, vieš si sám dať na svoju stránku bota, ktorého naučíš, dáš mu iba fajly k tomu, jak sa má správať a on ti bude odpisovať, nepotrebuješ za to nikomu platiť
peniaze, stovky eur, to je jedno, spravíš si to sám, nie je to vôbec ťažká vec. Vieš spracovať hlavne s faktúrami, vieš posielať faktúry, vieš si ich kategorizovať, vieš robiť kompletné marketingové pipelines. Čo to znamená? Čiže ja mám nejaký marketingový svoj funnel, najlepšie videá napríklad na Instagrame alebo na YouTube, konkrétne na YouTube je to lepšie. Si preskenujem, vyberem, prerobím to video a môžem ísť ďalej. Proste on si to sám vyskenuje, vymyslím si o 7 ráno, pondelok mi to naskenuje, nájde tie najlepšie, prepíše mi to do slovenčiny, do hovorenej slovenčiny, nech mi to prepíše na môj štýl a takto viem s tým pracovať. A viem mať rýchlo video a viem robiť tisícky videí a všetci budeme spokojní, lebo máme tisícky kontentu a peňazí a všetko je veľmi rýchlo a automatické. Potom tu máme nejaký sales pipeline. Čo s tým viem robiť? Jak viacej predávať? Mám napríklad e-maily, tak chcem napríklad maily nejakých stomatologických ambulancií, tak poviem Claudeovi, nech mi ich nájde, nech nájde k nimi mail a potom viem si to automatizovať tak, že vždy vyberiem iba nejaký typ nejakého biznisu, ktorý chcem kontaktovať, nech mi napríklad znova o 7 ráno spraví pondelok scan, nech mi napíše k tomu mail, nech urobí nejakú analýzu a nech to personalizuje. A takto jednoducho si to viem spraviť. Proste všetko. Toto video je hlavne o tom, čo všetko si vieš robiť. Literálne si vieš celú vlastnú robotu automatizovať. Čiže keď si aj zamestnanec a nechceš pracovať a máš celý víkend voľný, tak za celý víkend si vieš automatizovať svoju robotu. Pretože aj tak, zamestnancom momentálne, kde to ide nahradiť, tak nahradia ľudia, čo vedia používať Clauda alebo celkovo nejaké AI. Pretože to je to najdôležitejšie. Treba sa adaptovať. A je to úplne jedno, to není ten dystopický svet AI. To není zase nejaká úžasná vec. Je to proste tool. A pracujem s tým toolom a snažím sa byť lepší. Snažím sa zlepšiť seba a svoj knowledge. Snažím sa proste byť mid-týpek. Proste snažím sa napredovať, lebo teraz je ešte tá šanca, kedy môžem sa dotlačiť ďalej. Lebo za chvíľu sa proste stane to, že software už nebude existovať. Nebude existovať nič ako B2B SaaS, nebude existovať, že si kúpiš software, lebo to bude blbosť, lebo si to proste spravíš sám. Môžeš si robiť čokoľvek, chápeš? To je úplne tak crazy vec na tom. Nepotrebuješ si kúpovať žiadne generátory, nepotrebuješ si kúpovať proste žiaden software, ktorý je na webe, lebo to bude proste zbytočné. Viem si to spraviť sám. Takže tak, samozrejme viem robiť stratégiu a biznis, avšak tu je jeden veľký problém. Nezamieňať si, že keď napríklad tvorím produkt a opýtam sa Clauda, tak nie, že nech mi vymyslí produkt, lebo však to je debilný nápad. Lebo veľa ľudí hovorí, že mne to vymyslí a spraví mi to kompletnú analýzu a vymyslí mi to produkt a podobné shity, ktoré proste prakticky neexistujú. Lebo keď si vymyslím, napríklad chcem predávať takéto myšky, a poviem mu, aká úžasná je všetko, ale potom zrazu, keď si toto si vieš prakticky využiť a skúsiť, že mu napíšem napríklad chyba tejto myšky by bola, že je moc ťažká, tak on napíše 1000 dôvodov, prečo sa to zase nepredá. Claude je yes man, on není niečo, čo ti urobí geniálny nápad. A keď ho napromptuješ, proste väčšina ľudí si myslí, že aj keď si predpromptujú Clauda, čo si vieš sám nastaviť, aby sa choval nejak, že ti to vymyslí geniálnu vec, že proste budeš robiť produkty a veci. Na tom vôbec nezáleží. V dnešnej dobe si už vytvoríš čokoľvek. V dnešnej dobe ide vytvoriť čokoľvek. Ten produkt není až tak dôležitý. Tak samotný marketing a distribúcia. Čiže to je všetko, no.